Dámy a páni, vítajte pri pack openingu, kde budeme otvárať všetky tieto... Aj bože môj. Čaute ľudia, vítajte pri prvom videu z FIFA 19, kde som si pripravil tento pack opening. Všetky tieto bajčky budeme otvárať. Prvým začneme bajček dvoch hráčov a v podstate ešte potom si kúpim jeden prémiový zlatý jump bajček, keďže mám našetrené trošku. Ja dúfam, že na z toho niečo padne, aspoň jeden. Mám cieľ, jeden board. Dúfam, že to padne. Ideme prvý pack. Máme tu vzácneho hráča, ale nie zlaté vzácne. Dobre, takže ďalší si otvoríme asi bajček či hráču UCL. To je Ligy majstrov. No poď. Muslera? A je to Muslera, nice. Pekné, Muslera akože môže byť dobrý brankár. No a čo máme ďalej? Belfodil a Benat. Nebo vie čo. Dobre, ďalej. Asi ten prémiový zlatý balíček, áno. Lepšie nemáme. Sorry, inak som chorý, hej. Trošku nachcípaný a dosť. No poď board. Tak nič. Tak. Jemaili. Čo tam máme s ním ďalej? A pekné dresiaže Xbox, ja mám Playko, takže nič. A nedám si ten dres, kebyže tam je PS4, tak si ho dám. Dobre, ďalej otvoríme asi ten, áno, prémiový balíček zlatých hráčov. Abo tieto majú viac, tie prvotřídne, tých vzácnych, takže otvoríme tento. A nám to daj čo padne. Pekná animácia, že výbord? Nie. Barzali? Nie, to je Rugani. Pardon. Nevyznám sa. Dosť. Asi. Pekne. Pozrieme, koľko stojí Rugani. 1200. Nemám si ho v klube. Uvidíme. Takže otvoríme si jeden prvotřídny balíček zlatých hráčov. Dáme ten ľavý. No poď. Poď. Až nie jej. Prečo mi dávate playu? What the fuck? Nerozumiem, nevadí. Nevadí. Perez v duplikátoch. Pekne tuto Heaton. Ut. No tak koľko stojí tento frajer? 1400. No dám za nejakých 1200. 900. No to bude lepšie, lebo sa skôr predá. Dobre, ostatné posielame do klubu, ako vždy. Ďalší prvotřídny balíček zlatých hráčov. Poď, board. Je to board, nice. Má splnený cieľ. Portugalsko, brankár. Chcel som povedať Patricio, ale je to López. To je dobré. Môže byť. Pozrieme, koľko stojí frajer. Gabriel Jesus, to stojí 60 000, alebo 70, neviem. Počkaj, poďme pozrieť. Krásne, 61. Krásne, 60. Výborné. Ale ja si ho nemám v klube, pretože celkom je to beast, ale akože dosť malý. A López si už v klube nenehal, tam je na hovno. 2500. No. Dáme ho za 1800. Výborné. A všetko ostatné do klubu. Ešte tu máme Cahilla. A ideme na prémiový zlatý jumbo balíček. A potom následne si kúpime aj tento za 15k. Dačo dobré by nám mohol padnúť. Aspoň walkout. Keby nám padol walkout, tak to by bolo neuveriteľné. Walkout to není. To poznáte podľa toho spodného, či sa to tam objaví. Nič. Zase Rugani. Ja ho nepredať. Walkout poznáte podľa toho, keď to máte tak dole. Že či je to zasvietené, to EA Sports také, že to vidno. A ešte Burky, výborné. Koľko stojí Burky? 1600. No to sa mi neoplatí, to si nemám v klube. Koľko znakov a dresov tu máme. Rugani, koľko stojíš?
1700, tak ťa dáme za 1200, 300, 1300 dáme. Výborne, som rád. Všetko dole. Herta, výborne. Výborne. Ja som spokojný, pozrieme ešte, či... Máme 26 000, výborne, takže... Otvoríme. Chcel som povedať, že pozrieme ešte, či nemáme na 2 tieto peky, ale máme len 26 000, čiže nie. Máme tu krásnu animáciu. Board, bude to board? Nebude to board. To si robíte srandu, EA z 15 pekov Vizera mi dávať 78, to si robíte skrátka srandu. To je neuveriteľné. Dobre, máme tu Lazio, to si dáme Quicksell, Belgie, aj tieto lopy si dáme. A všetko to pošleme na Quicksell. Dobre, posledné 2 balíčky, najprv si otvoríme mega balíček, pretože tam je menej zácných ako v zácnom mega balíčku. Uvidíme, čo nám z toho padne. Čiže 50 kapek sa mi zdá, máme tu board. Je to horn. Toto mi strašne tá muzička pripomína, ako mal Handys Ahoj sousede. Strašne. Pavard! Pavard by sa za niečo mohol predať. Tomu vyššie majstrovstvá, no, 2400, 2500, 2300, 1900. Tak, za koľko dáme? 1500, dobre, dáme 1500. No vzácny megabalíček, ľudia, potrebujem aspoň walkout, prosím, EA. Prosím, fakt, EA, prosím, otvárame. Walkout! Walkout! To čo je? Nikola! Chlapci, Nikola! Nikola! Klose? Ja mám vás, chlapci, ja mám ikonu! Ja mám ikonu! To si robíte srandu! Ja mám ikonu! Ty kokos! Čo ti práši? Ja som milionár, ľudia! To je moja prvá ikona vo FIFA! To sa mi to teraz samé skipuje. Kto s ním? Casillas, no pozrieme, koľko stojí Klose, chlapci, ja som milionár! Ja som milionár! Ja som milionár! Čo ti práši? Ja som milionár. Poďme pozrieť, koľko stojí 2 milióny! Oh my god! Oh my god! Oh my god! Milión a štvrť! Ty kokos. Ja som milionár. To je neuveriteľné. Ja mám ikonu, normálne behám mráz po chrbte. A ešte mám zlatý balíček. A 5000. Chlapci, to je neuveriteľné, ja mám ikonu. 3 roky na FIFA. V 17 som prvý raz na Ultimate Team. V 18 som celú dobu hral. A teraz som hral. Skipneme to. No, Rui Patricio z Goldpacku. Krása. Chlapci, ja mám ikonu. Ja dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. Ak je, určite hoďte like. Nezabudnite aj pozerať moje sociálne siete ako Instagram, po prípade Facebook, a na Facebook už nechodím. Čiže v podstate dole máte všetko. Ja sa s vami lúčim a pre viac takýchto úspešných, mega úspešných, ikonických pekopeninkov sa s vami lúčim. Čaute. Čus. Úplne by som zabudol, ale ja som vám zabudol ukázať môj tým. Nikto z vás nevie, aký mám tým. Takže vyzerá to takto. Toto je môj Ultimate Team zatiaľ. 183 za nejaký 2 týždne, čo vyšiel. Bráne Schmeichel, tuto Kompany, toto je oný, Laporte, bože, jak sa volá, musím pozrieť. Aurier, tuto Marcos Alonso, Lucas, Player of the Month, to som si spravil z BCčku, Herrera, Fabregas a Bernardo Silva a nahroto ikonka Klose a Lacazette. Na striedačke to máme takto, Dyer, CDMko, João Mario,
Kamko, Davis, Stones, Gabriel Jesus, ktorého som dostal v pack openingu, teraz ako ste mohli vidieť, Dembele a Vinicius Junior, chlapci, toto je najväčší bisk, ktorý má tohto frajera 18-ročného, tak normálne nežije, on nežije, to je normálne FIFA Master, toto som dostal za predkúpenie FIFA, Dokure, ten mi hral, Dubravka mi na začiatku chytala, tuto mám prázdny slot,